Pre mňa je víno veľmi kyslé. Gabika hneď ako si sadla ku stolu, tak už startovala. Ja som úprimný človek. Je fakt slaná. Ja mám prečo také zhorené? To je jedlo? Keď vám dá niekto zhorené jedlo? Kto povie, že to bolo spečené, má spečené mozgové bunky. Ježiš, to sú blázni. Najväčšou kritičkou je tu Gabi. Každý sme tu za seba, tak sa treba podľa toho aj chovať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.